Kultúrne a spoločenské centrum Fontána sa od utorka píši už 181. výstavou. Tentokrát jeho priestory zdobí slnečná paleta od Igora Pančuka. Slávnostná vernisáž sa konala 26. augusta o 17. hodine. Igor Pančuk prišiel do Piešťan, aby predstavil Piešťancom svoje obrázky, ktoré maluje naozaj po celej krajine našej. Pochádza z Ukrajiny a tým, že sa mu Slovensko zapáčilo pred viac ako 20 rokmi, tak vždy nejakú časť roku prežije doma a potom časť roku v Poprade. V tomto období Igor Pančuk maluje obrazy aj v Piešťanoch a na túto výstavu pripravil niekoľko obrázkov z Piešťan, ktoré majú vždy úspech. Návštevníci vernisáže mohli na autorových obrazoch spoznať fragmenty z piešťanských ulic a z piešťanských parkov. Práve tie boli námetom pre maliarovú tvorbu vo Fontáne. Obrazy hýria smelou farebnosťou, tá je pre Igora Pančuka typická. V každom mieste, ktorom... Takže ja snažím sa také tie črty chytiť mesta. No a v Piešťanoch ja si myslím, že to je kúpeľný ostrov a je to winterovo. Takže my tu vidíme tú takú krásnu slnečnú paletu ten winterovej ulici. Akurát malujem vodu, no a v Piešťanoch tiež dokola je voda, stromy, architektúra pekná, takže si tu akože je čo malovať. Je to všetko olej, je to špaklová technika, trošku náročná, akože si, povieme tak, hlava musí, tak dopredu spravím tie všetky uhlavé kompozície, veľa riešení a používam taký čistú farbu. Je to dosť trošku zložité, ale akože si má to už taký svoj umelecký šmrc, má taký potom vytvoril taký umelecký rukopis, no a tak tú špaklovú techniku malujem. Igor Pančuk veľmi rád a veľmi pekne vie namalovať dážď alebo atmosféru po daždi. Sa nám páči, hlavne tie úžasné farby, tá atmosféra, hlavne sa mi páčia tie zobrazenia piešťanských ulic. Autora poznáme osobne, náhodne, ale už opakovane sme boli spolu a je to úžasný, milý človek. Máte aj doma nejaký obraz? Áno, máme. Tieto obrazy sa mi veľmi páčia. Sú také pestré, tak zachycujú Piešťany vlastne. Je to veľmi pekné. Krásne, nádherné, pekné. Spoznávate na obrazoch Piešťanskej ulice? Áno, samozrejme. Niektoré veľmi. Však nenarodila som sa tu, ale žijem tu veľa rokov, takže krásne. Páči sa vám tá farebnosť? Aj áno, také živé. Igor Pančuk pochádza z Ukrajiny, študoval na Odeskom inštitúte, neskôr sa venoval učeniu výtvarného umenia. V roku 1992 sa rozhodol ukončiť svoju pedagogickú profesiu a je na voľnej nohe. Jeho diela môžeme vidieť na Ukrajine, v Nemecku, Rakúsku, Holandsku a od utorka aj v Piešťanoch. Ja akože sa skončil v Odese vysokú školu, a potom ako profesor učil v Chersone na vysokej škole. A 20 rokov teraz už je umelec na voľnej nohe. Kto maluje a tak bere to malovanie a tvorbu vážne, tak vie, že to potrebuje kvantum hodín presedieť za stojanom. Takže si dekedy to učenie bolo, akože stále bol v takom akože napätí, je to dosť veľa času a umenie to je druhý čas, takže si musel dečo vynechať, pretože si ako umelec na voľnej nohe, takže počítam to za krajšie, mám viac času, môžem venovať sa tomu 100%. Na farebnosť Piešťan v podaní Igora Pančuka sa môžete prísť pozrieť do 14. septembra. Pre televíziu Karpaty Monika Pekarovičová.